Tiny Teen offers a unique opportunity to learn the English language through interesting and captivating programs designed specifically for preschoolers and young elementary school students. On Tiny Teen TV channel, kids will find a multitude of programs that will help improve English language skills. The benefits of studying with us will manifest itself in increased creativity, memory development, cognitive function, and problem-solving abilities. Our programs are developed by professional teachers who use an innovative approach to teaching, which allows you to learn a language without stress and pressure. Teeny Teen Channel is the perfect way to start your journey into the world of English. Sloboda je jeho cieľom. Nechal ho tam len tak a tomu neodpustí. Pomsta Vyriešime to za volantom. jeho hnacím motorom. Preteky sú umenie. A rýchlosť jeho vykúpení. Pretekať s vášňou je veľké umenie. Vo vzduchu cítim lásku a pomstu. A motorový olej všade naokolo. Najnadúpanejšia akčná jazda všetkých čias. Tu nejde len o preteky. Need for Speed. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 na Dajto. Milujem Ameriku a zbožňujem prezidenta Busha. Vďaka za nastolenie demokracie v Iraku. Najslávnejší gigolo. Deuce Bigalow sa vracia, aby opäť vyvolal salvy smiechu u všetkých milovníkov poriadne uletenej zábavy. Rob Schneider ako Deuce Bigalow. Európsky gigolo. Dnes o 20:30 na Dajto. Smí, bráchové. Babička mne a Jacka adoptovala, tak ako vašeho tátu. A proč by někdo chtěl zabít tu nejhodnější ženskou pod slunce? Můžeme udělat jen to, že zabušíme na pár dveří a uvidíme, co se stane. Tohle bys chtěl? Který z vás střílel v obchodě na 104? To nebyla náhodná střelba, ale ušili to na mápu. Ušili. Mark Wahlberg, 4 bratři, ve středu na AMC.
Ako to vyzerá, keď zvieratká sledujú televízny program o iných zvieratkách? Vráskavce pochádzajú z Walesu? Iste sú dobrí speváci. Spoznajte život v divočine. To je ohromné. Vo veselom animovanom seriáli Zvieratká. Každý deň na Jojkovi. Vykroč do neznáma a vydaj sa na cestu za veľkým dračím dobrodružstvom. Dagur? Čo je s Dagurom? Ušiel. Kamaráti Štikút a Bezzubí Nechýbal som ti, pretože ty mne áno. ti odhalia tajomstvá dračieho oka. Týmto sa mení Nový seriál všetko. Ako vycvičiť draka, cesta do neznáma, každý deň na Jojkovi.